hrací v reprezentaci do 16 rokov ako jeden rok mladší hráč. Vnímaš to, že je to v podstate privilegium, že je to vlastne akási možnosť, ktorá sa nenaskytne každému? Tak určite si to veľmi cením a nečakal som to, že ma tréneri povolajú do staršej reprezentácie a berem to tak, že môžem len získať a budem získavať nové skúsenosti, ktoré budú veľmi cenné v ďalšej mojej hokejovej kariére. Ako ťa prijal kolektív ako rok mladšieho hráča? Bol som prekvapený, že ma prijali veľmi skvele. Je tam veľmi v pohode kolektív. Aj keď veľa chalanov som poznal len zo zápasov proti sebe, ale pomaličky sa spoznávame a dúfam, že sa nám podarí vyhrať všetky zápasy. Hovoril si o tom, že si nomináciu nečakal. Z akého dôvodu? Predsa len už ako jeden z malého hráčov ročíka 2002 máš pomerne slušnú porciu zápasov v doraste odohranú. Napriek tomu si hovoríš, že si to nečakal. Nečakal som to hlavne z toho dôvodu, že na prvom reprezentačnom turnaji 15-ky som tesne pred ňou dostal teploty, takže som tam nešiel a najmä vďaka tomuto som to nečakal. Ako som už spomínal, vlastne si jeden z malých hráčov ročíka 2002, ktorý už má pomerne slušnú porciu zápasov v extralige dorastu odohraných. Ty si odohral 16 zápasov v extralige dorastu. Zatiaľ, čo ti tie zápasy dali? Myslíš si, že to pôsobenie v doraste môže z neho ťažiť aj na tomto medzinárodnom mlade, ktorý vás najbližších dňoch čaká? Dali mi veľmi veľa, pretože je to veľa rýchlejšie a silnejšie a zdokonalujete sa tam viac v herných činnostiach, musíte rozmýšľať oveľa rýchlejšie a snažím sa to dávať aj do zápasu v kadetoch a dúfam, že tieto skúsenosti z dorasteneckej extraligy využijem aj teraz v Berne. Vlastne, ak sa nemýlim, tak ťa čaká prvá medzištátna akcia, keďže práve, ako si spomínal, inou choroby si chýbal na turnaji v Poprade, turnaji 15, kde boli aj medzištátne družstva. Vieš vôbec, aký je ten medzinárodný ľad? Máš aspoň trochu tušenia, že čo ťa v Berne čaká? Tak bol som na dvoch VSIčkách, čo mi tiež dalo veľmi veľa a viem, že to bude veľmi ťažké a dám do toho všetko.